Najprv dlho nič a dnes už po druhýkrát v krátkom čase zavítame s našou reláciou medzi vyznávačov karate. V kronike žarnovického karate sa píše, že tento šport sa v našom meste začal udomácňovať v polovici 80. rokov. V Žarnovici potom začali trénovať aj starší rodáci a karatisti z okolia. Bol medzi nimi aj magister Jozef Kováč a ako tréner položil v roku 1990 základy organizovanej činnosti oddielu karate v Žarnovici. Jeho asistentom sa stal magister Mojmír Felzam. Začali vychovávať mladých karatistov, rok čo rok organizovali regionálnu súťaž majstrovstva Žarnovice. A ešte niečo. Z prvých stretnutí pánov Kováča a Felzama vo dvojici vznikla ďalšia tradícia. Každoročné stretnutia majstrov karate. Slovo majstrov má pritom oveľa väčšie opodstatnenie, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Titul majster v karate znamená, že sa jedná o držiteľa minimálne prvého danu, čiže čierneho opasku. Náš krátky filmový záznam je z takéhoto stretnutia majstrov, ktoré sa uskutočnilo v lete v roku 2009. V móde bolo vtedy cvičenie v prírode a bývalo spojené s využitím teplého prameňa v Lukavici. Stretnutia sa okrem pánov Kováča a Felzama zo Žarnovice zúčastnili ešte členovia športového klubu karate Žiar nad Hronom a karate klubu Horná Ždaňa. Menšiu účasť malo na svedomí neisté počasie. Veď rok predtým dokonca pršalo. Cvičilo sa aj v daždi, v teplej vode to tiež nevadilo, ale pohostenie na záver sa muselo uskutočniť pod striežkou na autobusovej zastávke na námestíčku v Lukavici. Stretnutia majstrov karate sa v Žarnovici konajú dodnes. A nezabránila tomu ani pandémia koronavírusu v roku 2020. Stretnutia majstrov karate nie sú vôbec o rekordoch v počte účastníkov ani o preukazovaní technickej vyspelosti cvičencov vo vypredanej aréne. Ich cieľom je precvičenie techník karate. Sú zamerané na sebaobranné techniky kihon, kihon ido, čo sú techniky karate v pohybe, ale aj na cvičenia kata, čo je zase forma tieňového boja. Zmyslom stretnutí je tiež upevňovanie priateľských vzťahov a odovzdávanie si skúsenosti z trénerskej práce. Byť dobrým trénerom znamená prehlbovať si vedomosti o karate a rozvíjať si svoju zdatnosť. Dobrý tréner musí byť pre svojich žiakov vzorom a motiváciou. V tejto súvislosti ešte spomeňme niektoré výsledky a ocenenia, ktoré dosiahol oddiel karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica v roku 2009. Magistrovi Jozefovi Kováčovi bola udelená výročná cena mesta Žarnovica za rok 2009. Medzi najlepšími športovcami Žarnovice za tento rok bol Milan Tomka mladší,
a medzi najlepšími trénermi opäť magister Jozef Kováč a magister Mojmír Feldzam. V majstrovstvách Žarnovice štartovalo 75 pretekárov z 10 klubov. Zo Žarnovice to bolo 14 mladých karatistov a dosiahli 8 medailových umiestnení. Prvé miesto vybojoval Filip Katina, druhé miesto Milan Tomka, Dominika Šebešiová, Nikola Miksajová, Pavlína Lesná a opäť Filip Katina. Tretie miesto Juraj Valach a opäť Nikola Miksajová. Juraj Valach a Milan Tomka vyhrali vo svojich kategóriách napríklad pohár primátora mesta Nováky. V slovenskom pohári vyhral dve kolá Juraj Valach a jedno kolo Milan Tomka. Vôbec najväčším úspechom žarnovického karate za rok 2009 bolo tretie miesto Juraja Valacha v majstrovstvách Slovenska mladších žiakov. Thank you.